Tak ako to dnes vyzerá? Meta 15%, Alibaba 8%, Amazon 5% a Nvidia 30%? Tak to je jasné. Nvidia rastie najviac, tak dám všetko do akcií Nvidie. Vsadiť všetko na jednu kartu by sa nám mohlo vypomstiť. Pozrime sa, ako sa našej akcii teraz bude dariť. Ale nie, veď Nvidia vôbec nerastie, iné akcie áno. Ako to? Veď minulý rok sa jej tak darilo. Na akcie sa nesmiete pozerať ružovými okuliarmi, teda pohľadom na ich historické výnosy. Musíte sa na ne pozerať objektívne a priznať si, že vsadiť na konkrétne akcie je veľmi zložitá disciplína, ktorá sa môže pekne vypomstiť. Veď ani profesionálom ich predikcie väčšinou nevychádzajú. Oveľa lepšie je diverzifikovať. Je to jednoduché. Diverzifikovať znamená, že nevložíte peniaze len do jednej konkrétnej akcie, naopak rozdelíte ich na viac menších častí a kúpite rovno celý kôš akcií. Pokiaľ jedna z nich klesne, neovplyvní to hodnotu vašich investícií nejak výrazne, navyše ostatné môžu rásť a dorovnať hodnotu vášho portfólia. Dá sa tak povedať, že čím diverzifikovanejšie portfólio máte, tým lepšie môžete čeliť rizikám, pretože nikdy neviete, čo príde. Skrátka, kto diverzifikuje, môže byť viac v kľude. A ako na diverzifikáciu jednoducho? Nakupujte si ETF-ka. Kúpite jedno a je to ako keby ste zainvestovali do stoviek akcií naraz. Ale pozor, ani najlepšia diverzifikácia portfólia vás neochráni pred krátkodobými výkyvmi celého trhu.